Ahojte, vítajte pri ďalšom videu, kde si dneska bližšie predstavíme horskú gorilu alebo mountain gorila. Gorily majú vo všeobecnosti až 98 do 99% DNA spoločných s ľuďmi. Žijú v sociálnych skupinách nazývaných tlupy, ktorým vládne dominantný samec strieborný chrbát. Jeho strieborný chrbát sa mu vyvinie okolo 12. až 15. roku jeho života. Gorily majú jedinečné otlačky prstov, podobne ako ľudia, a sú extrémne silné. Dospelý samec je až 10 krát silnejší než priemerný človek. Používajú rôzne gestá, zvuky a mimiku na komunikáciu medzi sebou. A aj keď sa dostanú do konfliktu, neriešia to silou, ale radšej si vyriešia konflikty cez tie gestá alebo zvuky. Gorily sú schopné imitovať ľudské správanie, napríklad smiech alebo gestikuláciu, a preto sa dokážu naučiť aj znakovú reč alebo používať jednoduché nástroje. Gorily v zajatí sa dožívajú až 50 rokov, ale vo voľnej prírode zvyčajne 35 až 40 rokov. Každý deň zjedia približne 18 až 25 kg potravy. Samec preto môže vážiť až 200 kg a merať až 1,8 metra. Samice sú samozrejme menšie. Gorily si každý večer stavajú nové hniezdo na spanie, ktoré si vystelú lístím. Ale na rozdiel od väčšiny primátov gorily spia na zemi a nie v korunách stromov. Horská gorila má v súčasnosti už len menej ako 1100 jedincov na svete. Je omnoho väčšia a mohutnejšia ako iné poddruhy goril a dokáže vyprodukovať viac ako 16 rôznych zvukov na komunikáciu. Mláďatá sa rodia veľmi malé, vážia len asi 2 kg a samec dokáže vyvinúť silu až 800 kg pri údere. Gorily si často čistia srst podobne ako šimpanzi a medzi jedlom si dávajú dlhé prestávky na odpočinok, takmer ako Taliani. Ich srst je tmavšia a hustejšia ako u iných goril, čo im pomáha prežiť v chladných horách. Napriek svojej mohutnosti dokážu byť neuveriteľne tiché a nenápadné. Horská gorila je jedným z mála primátov, ktorých populácia sa v posledných rokoch zväčšila vďaka ochrane, aj keď naďalej zostávajú stále pod ochranou. A zaujímavý fakt nakoniec, gorily sa dokážu naučiť základnú matematiku a rozpoznávať veľa farieb a preto sú inteligentnejšie ako 50% hráčov League of Legends. League of Legends, tak to musíš vyčívať, bez toho. You can call me buddy, dad, whatever you want.